Idem odložiť hreben do kúpeľne. Deti, rodinná fotka, stretneme sa pred domom. Mne sa nechce. Ale pôjdeš, neboj. A čo Snicket? On stále spí. Pôjdem ho zobudiť. Vstávaj. Som tu ja. Máme ísť pred dom všetci. Ja sa idem ešte prezliec, tak ma tu čakajte. Idem sa presliecť do mojich šiat. Toto sú ináč moje najobľúbenejšie šaty. Mala som ich ináč aj na svadbe. Áno, viem, na našej svadbe. Áno, teším sa veľmi na rodinnú fotku. Už som rezlieknutá v mojom super fit. Rozhodol som sa, že za chvíľu bude tá rodinná fotka. Teším sa. Si super. Aj ty. Deti, môžete sa nachystať, môžete sa umyť, hocičo. Dobre? Super. A môžeme ísť aj na dom na strome? No, poďte na chvíľku, len sa nezašpite.